V súčasnosti žije celé Slovensko hokejom. Prebiehajúce majstrovstvá sveta môžu Martinčania sledovať a prežívať aj vo fanzóne na Divadelnom námestí. Počas prebiehajúceho hokejového sviatku, keď sa Slovákom dostalo opäť tej cti po 8 rokoch hostiť prestížny šampionát, si na svoje môžu prísť aj fanúšikoviam, ktorým sa nechce sledovať zápasy doma či niekde v podnikoch, ale chcú zažiť hokejovú atmosféru v spoločnosti mnohých ďalších vo fanzóne. Okrem dvoch oficiálnych v Bratislave a Košiciach totiž vyrástlo aj 5 ďalších fanzón v hokejových mestách ako Banská Bystrica, Nitra, Trenčín, Poprad a na tejto hokejovej mape sa ocitlo aj naše mesto. A fanzóna na Divadelnom námestí bola oficiálne otvorená v piatok o 15:30 po obede. Neviem, či ste to postrehli, moja manželka až včera večer, že začínajú sa na Slovensku majstrovstvá sveta. Dovolte mi privítať vás a snáď stihneme tie úvodné procesie, kým začne pršať a možno pršať nebude vôbec. Je to fantastické, keď nás niekedy v decembri oslovili organizátori, či by sme vôbec uvažovali o takejto fanzóne. Absolútne sme nerozmýšľali aj chvíľku a za pár minút sme sa dohodli, pretože myslím si, že Martin si zaslúži, aby bolo jedno z miest. Aj toto námestie si zaslúži, aby bolo dennodenne naplnené a aby ľudia našli cestu k sebe, aby tieto priestory neboli len príležitostne využívané. Ja chcem popriať ďalších 16 dní veľa krásnych športových zážitkov, no a samozrejme, aby tí naši hráči v dresoch Slovenskej republiky, aby sa im darilo, aby podali dobré výkony, aby sme boli spokojení a dosiahli nejaký ten úspech, ktorý už sa dlhšie pokúšame. Edko, Vínsko, pána primátora si zoberte púk, symbolicky sa odoberte sem dopredu, pod pódium a pod tým pódium ten púk hodíte na zem a davy začnú jasať. Priatelia, fanzóna, Kaufland fanzóna majstrovstiev sveta v hokeji 2019 sa otvára práve teraz. Už od piatku tak mohli Martinčania pod holým nebom zažívať tú pravú hokejovú atmosféru a eufóriu. Byť v spoločnosti mnohých ďalších pri famóznom vstupe našich Slovákov do šampionátu, keď zdolali favorizovaných Američanov, či spoločne hodnotiť síce prehru, no vynikajúce výkony Slovákov v súboji proti Fínsku. Fanúšikovia majú vo fanzóne samozrejme naživo naservírované všetky zápasy a okrem toho majú k dispozícii aj bohatý sprievodný program. Či už ide o hudobné vystúpenia, aktivity pre deti či dospelých, moderované vstupy. No a samozrejmosťou sú stánky s občerstvením.